Vítaj, moje meno je Adam Bača a dnes tu mám pre teba ďalšie video z môjho eToro investičného portfólia. Dneska je piatok, máme za sebou naozaj volatilný týždeň. Niektoré dní išiel trh výrazne hore, potom zase výrazne dole, potom zase hore. Piatok to vyzerá docela dobre, zatiaľ je teda aktuálne portfólio v pluse 1,57% a v porovnaní s Nasdaqom teda aktuálne ten je približne 0,9%, S&P 500 je 0,6% a Dow Jones je približne 0,7% v pluse. Čiže dneska sa nám darilo trošku viac. No a keď si pozrieme kopírovanie, tak v podstate tam je nič nezmenené. Za tento týždeň to mierne kleslo. Po dnešku to bude približne okolo stále tých 180 000 celkovo zainvestované a taktiež aj počet kopírovačov sa nezmenil. Čiže tu sa nič nové zaujímavé nezmenilo. No a keď si pozrieme štatistiky, tak celkovo momentálne za jún je to minus 5,37%. Po dnešku teda, keď sa ešte nič do zatvorenia trhu nezmení, bude okolo tých minus 4% a celková návratnosť je aktuálne 11,76% a po dnešku to teda bude približne tých 13%. Ako môžeš vidieť, nie je to nič hrozivé zatiaľ, že by ten trh úplne išiel klesať, naozaj sú tam stále jednotlivé výkyvy, jeden deň to ide hore, jeden deň dole. Vidíš, napríklad aj marec bol minus 5,63% a potom apríl bol zrazu plus 16%. A maj potom plus 10%, ale keďže som dlhodobý investor, tak takéto prepady a takéto zľavy mi vlastne veľmi vyhovujú a som rád, keď to klesá, pretože môžem nakupovať za lacnejšie. A to vám chcem aj dneska ukázať, že aké 3 akcie som tento mesiac kúpil z môjho pravidelného vkladu. Tým chcem teda apelovať aj na vás, naozaj zvyknite si pravidelne vkladať financie do investovania, či už investujete do nejakých jednoduchých ETF-iek, alebo vyberáte jednotlivé akcie, alebo či ma napríklad aj kopírujete, tak je veľmi dobre, keď si robíte návyk a každý mesiac tam proste tie peniaze pošlete a za pár mesiacov aj nebudete vedieť ako, tak už to budete mať v sebe tak zakorenené, že keď náhodou tam nejaký mesiac peniaze nepošlete, tak vám to bude úplne chýbať. No a poďme teda s tým jednotlivým nákupom. Prvý nákup, ktorý som urobil, bola spoločnosť Mastercard. Tu asi moc netreba predstavovať, naozaj je to obrovský gigant. Je to podnik, ktorý pomáha, alebo teda sprostredkúva nákupy za jednotlivé tovary a teda venuje sa digitálnemu finančníctvu. Keďže ten trend sveta digitalizácie a teda aj finančnej digitalizácie stále pokračuje a rozvíja sa už všade do sveta, tak vlastne tým Mastercard stále viac a viac silne. Ale zároveň za posledný rok, keď si pozrieme, tak tá cena je docela zbytá. Za posledný rok, keď trhy dosť rástli, tak Mastercard vlastne vyklesal 12,5%. Keď si pozrieme ten dlhodobejší horizont, tak vidíš, že krásne rastie, ale od svojho maxima od roku 2025 je v podstate teraz približne tých skoro 20% dole, nejakých 15-20% je dole. Takže myslím si, že je to momentálne vhodný nákup. Keď si takisto aj pozrieme, čo na to hovoria analytici, tak v podstate všetci sa zhodujú, že je to momentálne silný nákup a že tá cieľová cena by mala byť okolo tých $660. Uvidíme, ako to naozaj bude, keď sa tam všetky analýzy to okolo $640, ale myslím si, že toto je v podstate hra na istotu, čo sa týka Mastercardu a momentálne za túto cenu mi príde naozaj výhodný. Čo sa týka hlavnej konkurencie pre Mastercard, tak samozrejme tam je podnik Visa, ktorý určite všetci poznáte. Majú veľmi podobný ten biznis model a preto v podstate aj ten trh ich momentálne približne rovnako hodnotí a tiež Visa za posledný rok vyklesala približne 8%. Taktiež ju mám aj v portfóliu celkovo v 3 kusoch, ale celkovo tá hodnota, ktorú tam mám, je vo Vise trošku nižšia, ako je práve v tom Mastercarde, ale nie je to veľký rozdiel, ale myslím si, že momentálne Mastercard trošku výhodnejší nákup ako práve Visa. Ďalší podnik, ktorý som nakupoval, je S&P Global, ticker SPGI. Je to v podstate tiež podnik, ktorý sme už v portfóliu mali, alebo teda ktorý som v portfóliu mal, len som zvyšoval množstvo jednotiek, respektíve prikúpil som 0,25 ďalšie jednotky. Momentálne cena za posledný rok je tiež dosť zbytá, približne 16,5% v mínuse, ale celkovo ten rast tam je postupný, ale aj keď je pomalší. Čo sa týka financií, tak naozaj SPGI sa krásne medziročne darí a v podstate keď si to pozrieme, tak z roka na rok v podstate jak rastie revenue, tak rastie aj čistý príjem do firmy. Čiže je tam krásny narast z roka na rok a není sa čoho bať pri tejto firme. A keď si to pozrieme pri Mastercarde, tak tam je to veľmi podobné. Keď si to dáme z roka na rok, tak vidíš, že krásne im rastie
ako celkové revenue, tak aj čistý príjem do firmy. No a tretí podnik, ktorý som nakupoval, je podnik Adobe. Tam je tá cena naozaj veľmi, veľmi zbytá za posledný rok, respektíve aj za posledné 3 roky. Vidí, že je veľmi vyklesaný. Je vyklesaný z 2 dôvodov. Je vyklesaný z toho dôvodu, že bude sa teraz v týchto dňoch meniť generálny riaditeľ spoločnosti. Ale druhá vec, ktorá je vlastne taká riziková, respektíve čo sa investorom nepáči, je, že sa obávajú, že AI nahradí túto firmu, respektíve, že ju vymaže a že vlastne stratí nejaký ten svoj biznis model. Ja osobne si myslím, že to tak nebude, ani že sa o to nemusíme nejako bať, pretože oni nielen, že si udržujú tých klientov, ale dokonca sa im darí ešte navyšovať množstvo klientov, ale čo sa týka nejakých analýz, tak tam sú už trošku viac skeptickí analytici a nechcú nejako predvídať. Je tam momentálne cena, že vlastne hold približne držať, respektíve nejaký slabý nákup a odhadujú cenu na tých okolo $270. Keď si ale pozrieme finančne, ako je na tom spoločnosť, tak naozaj tiež sa jej z roka na rok darí ako zvyšovať revenue, tak aj čistý príjem do firmy. A ako som vravel, darí sa im zvyšovať aj jednotlivé množstvo vlastne užívateľov, ktorých majú. A čo ešte jedna veľmi krásna vec je, čo vám chcem ukázať, ako robí Adobe krásne spätné odkupy, obzvlášť teraz, keď je vlastne cena vyklesaná, tak sa im to veľmi hodí. Toto je momentálne množstvo kusov akcií v obehu pre Adobe a tu vidíš za jednotlivé roky. Vlastne v roku 2012 to bolo približne 500 miliónov v obehu a aktuálne od toho roku 2000, dokonca v roku 2018 to bolo, od toho roku 2018 až do dnes znížili vlastne počet akcií v obehu len na nejakých 411 miliónov. Mali by hitnúť tento rok približne 400 miliónov, čiže naozaj za posledných nejakých 7-8 rokov znížili ten počet akcií v obehu výrazne, a to konkrétne až o nejakých 20%. Vidíš, že krásne to akcelerujú a vlastne posledné 2 roky robia každý kvartál výrazné odkupy 5, 4,8 až dokonca tento kvartál to bolo 6,16% odkupu spätných svojich akcií. A to, ako hovorím, je pre nich momentálne veľmi dobré, pretože tie akcie sú ubité a teda dokážu za menej peňazí viac znížiť ten počet akcií v obehu a my ako dlhodobí investori preto budeme z toho ťažiť v budúcnu ešte viac. A takýto podobný vlastne prípad je aj Mastercard. Tam to môžeš vidieť tiež, že nádherne znižujú to množstvo akcií v obehu. Vyzerá to, že ten pokles prúči, ale v skutočnosti nie je až taký prudký, je to približne tých 2,5% každý kvartál, čo znížia, čo je tiež výborné a len z toho získavame. No a keď sa teda ešte pozrieme na celkovo portfólio, tak v podstate nič moc sa tam nezmenilo, stále je to pozícia Caterpillar, približne tých 500%, Nucor okolo 480%, Grainger 360% a tak ďalej. Čo sa týka volatility, to AMDčko bolo momentálne naozaj extrémne volatilné. To každý deň lietalo hore-dole 10% len tak, bez problémov. Môžeš vidieť, že jednotlivé prepady, jeden deň padlo 10%, druhý deň stúplo 6% a postupne išlo, ale tento týždeň celkovo teda už 2,24% v pluse. Aj za celý mesiac a za rok to sú extrémne čísla, čo sú aktuálne v pluse. A je to naozaj, vidíš, ten rast tam bol extrémny. Takže kto ho mal v portfóliu, tak vlastne na tom pekne získal. Ja som ho kupoval ešte v 2024, takže tam sú tie zisky veľmi pekné a vidíš, že celkovo 3,5 kusu a priemerná cena je 163 a aktuálna cena je už skoro 520. Čiže mne takéto výkyvy hore-dole až tak nevadia. Nechystám sa ho predávať. Momentálne nechystám sa úplne nakupovať ďalšie AMDčko, takže kde sa tá cena hýbe ma až tak nezaujíma. Amazon nám klesol dneska docela 2%. Google ten išiel hore, myslím si, že Google je momentálne tiež za veľmi dobrú cenu. Tam mám 11 kusov nakúpených, ale tiež ho už mám dlhšiu dobu. Není to, že by som ho nakupoval teraz, vidíš ešte 2023-2024. No a potom tu máme aj rôzne menšie pozície, vidíš napríklad pri Emersone mám len jeden nákup ešte veľmi dávno, ešte v roku 2020. Odtedy je teda už 112% v pluse, ale nemal som možnosť ho prikupovať, respektíve nevidel som tam až takú príležitosť, ale není problém, Emerson je tiež výborný podnik a tá pozícia sa tam bude časom budovať, ale priemerne už začínajú tie pozície rásť a naozaj už sú tam veľmi pekné
hodnoty pri skoro každej pozícii. Skoro každá pozícia má už nejakých približne $300-400. Aj tým, že som teda zredukoval trošku ten počet akcií v portfóliu na 38, takže som to potom priebežne rozdelil do rôznych ďalších akcií. A tu vidíš konkrétne, čo som aj vlastne nakupoval. Tu máme ten SPGI, ten je teda celkom momentálne 6,59% v pluse. Hneď pod tým máme Mastercard, 3,62% v pluse a potom ešte zo pár pozícií dole je tam Adobe, na ktorom mám momentálne až dokonca minus 47%. Tú pozíciu, ktorú som naposledy nakupoval, bola len za nejakých necelých $100, čiže tam som tu až tak nespriemeroval tú cenu. Uvidíme časom, kam to pôjde. A jediné, čo sa nám pridalo tento týždeň do mínusových pozícií je Alibaba, ktorá dosť klesla. Pri nej je to tiež také veľmi známe, že to je veľmi, veľmi volatilná akcia a tam to lieta hore-dole, jak sa jej zachce. Vidí, že tie vrcholy a prepady tam sú. Nemá problém Alibaba urobiť niektoré dní, keď pri nejaké dobré vyhlásenie aj 15%. Ale mám ju už tiež dosť dlho v portfóliu a nechystám sa ju nejako predávať. Je to aspoň trošku rozšírenie toho portfólia aj mimo tú Ameriku. To by bolo z tohto videa teda všetko. Dúfam, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, budem veľmi rád, ak mi zanecháš like. Prípadne, ak tu ešte nemáš odber, si tu nový, tak si daj odber, zapni si zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie video. Keby si sa náhodou chcel registrovať na eToro, dole v popise nájdeš link, ktorým keď sa registruješ, tak podporíš moju tvorbu a môj kanál. Keby si chcel mať rovnaké portfólio ako ja, respektíve chcel, aby som sa ti, dá sa povedať, že staral o to portfólio, respektíve kopíroval moje nákupy, kľudne si môžeš dať kopírovať môj profil, ja budem len rád. A počujeme sa pri ďalšom videu. Čau.